Drevená mapa sveta. Čo to vlastne je? Je to dekorácia, ktorú si môžete nalepiť na svoju stenu, aby vám vlastne skrášľala váš priestor. Tieto mapy vyrábam v niekoľkých rôznych veľkostiach a štýloch. Tu môžeme vidieť dve. Jedna je vlastne v takýchto rôznych úpravách moridla a ďalšia je v kombinácii so šedou a tmavou farbou. V ponuke mám verzie aj s názvami štátov, hlavnými mestami alebo len názvy štátov napríklad. Moja najobľúbenejšia je asi táto v hnedej úprave vlastne jednotlivých tieňov moridla. Páči sa mi na nej, že má naozaj taký výrazný 3D efekt a je celkovo taká prepracovaná, hlavne tento diel Afriky. Môžeme tu vidieť názvy štátov, ale aj hlavné mestá. Samozrejme mapa obsahuje aj veľké množstvo ostrovčekov a ďalších kontinentov. V mape je jednoduchý návod a obojstranná páska, ktorá vám vysvetlí všetky kroky. Nalepíte vlastne na stenu takéto kartónové rožky, podľa ktorých nalepíte jednotlivé kontinenty a potom už idete postupne.